Instagram typ, o ktorom ste nevedeli, čas 132. Klikneme si na plusko, vyberieme príbeh, vložíme si tam našu fotku, takto ju zmenšíme, vidíte, že pozadie má farbu z tej fotky, čo nám pekne bude ladiť. Ideme na posledné písmo, bodka, medzerník a s hviezdičkami a takto sa nám zatemní. Kľudne to preložíme cez túto fotku a zopakujeme to ešte ďalší. Ja som dala 3-krát, vy môžete 2-krát, 5-krát, koľko chcete, aby sme si potom do toho povkladali fotky, čiže takéto rámiky alebo obrázky mi vzniknú. Ja zdám ešte kresliť a túto predposlednú žiarivú takúto fixu, lebo mne sa to páči, takéto ozdôbky, guľky, kľudne použite. No a teraz si povkladáme fotky do týchto rámčekov 1, 2, 3, do týchto, tak ja si dám túto, no a teraz do toho 4. si nedáme, pretože tam si pridáme cez nástroje odkaz na svoj web, Reelsko, čokoľvek, ja budem promovať kurz, čiže dám link na kurz a prekryjem ho takto fotkou. No a ešte doplním text a teraz som to dala tak trošku inak pod každý obrázok, čiže pod prvý som dala nový, slovo nový, pod druhý dám kurz, pod tretí dám klikaj, tak, tu dám klikaj, no a pod štvrtý dám tu, hej. Čiže ja som to dnes vymyslela takto, verím, že sa vám to páči, verím, že to vyskúšate a budete používať vo svojich stories na to, aby ste si zvýšili sledovanosť a upútali svojich sledovateľov. No čo poviete, páči sa vám to takto?